Pekný deň, ďakujeme organizátorom, že nám dali takýto parádny priestor na tomto fóre, niečo porozprávať o Slovensko Digital a o našich aktivitách. A možno, že sa nám podarí niekoho z vás namotať, aby ste sa ku nám možno pridali a pomohli na našom fungovaní. Ja som Gabo Lachman, momentálne som v pozícii výkonného riaditeľa Slovensko Digital a je tu ešte Jano Suchal, ktorého asi všetci poznáte z jeho aktivít na Facebooku minimálne a tak ďalej. Veľmi skrátke, Slovensko Digital vlastne vzniklo ako nejaká odpoveď na množstvo individuálnych frustrácií, ktoré vlastne na nás doľahli z priebehu dodávok informatizácie v minulých obdobiach. Množstvo ľudí sa dalo nejakým spôsobom dokopy, tých motivácií veľké množstvo za tým, ale nakoniec sme si povedali, že asi by sme to mali skúsiť pretaviť celú túto frustráciu do nejakej možnože konštruktívnej činnosti a pokúsili sme sa dať dokopy partiu ľudí. A tá niekedy pred viac ako 3 rokmi založila občianske združenie Slovensko Digital, ktorého úloha bola, alebo veľmi skratke, vytvoriť prostredie alebo pomôcť prostrediu, aby to slovenské verejné IT bolo lepšie, aby proste tie služby, ktoré máme, boli minimálne na takej úrovni, ako nám poskytuje komercia, vzhľadom na to, že sa tam sype niekoľkonásobne viacej peňazí ako do komerčných subjektov, tak ten potenciál by sa mal dať naplniť. Uvidíme, že či sa to podarí po tých pár rokoch. Vzniklo občianske združenie, ktoré si dalo za cieľ fungovať profesionálne. To znamená, že sme dali dokopy množstvo dobrovoľníkov a aj takisto skupinu profesionálov, ktorí normálne za peniaze, ktoré sme vyzbierali od rôznych donorov a sponzorov, pracujú full-timeovo, half-timeovo, nejakým profesionálnym spôsobom na tom, aby sme systematickým tlakom išli dopredu. To, čo vám chcem ukázať v úvodnej časti prezentácie, bude, že vlastne v akých oblastiach sa hýbeme, čo je to e-government, čo sa podarilo za nejaké posledné obdobie. Nejakým spôsobom sme prispeli ku tomu, že sa zastavilo množstvo nezmyselných projektov v objeme takmer 300 miliónov eur. A mnohí ľudia nás za to nemajú radi, mnoho ľudí si myslí, ja hlavne z tej komercie, že sme brzdou slovenskej informatizácie, že vlastne zastavujeme dobré veci. A my sme sa ku tomu postavili takým spôsobom, že postavili sme si metodiky, postavili sme si spôsob práce, ako sa pozeráme na tieto projekty a úplne zodpovedne môžem povedať, že tie zastavené projekty naozaj mali byť zastavené. Sme radi, že sú zastavené. A ak sa to bude opakovať, budeme robiť všetko preto, aby sa podobné nezmysly nedostali vlastne do produkcie. Ten problém je v tom, že keď sa dodá nezmyselný systém, tak tento systém potom je potreba prevádzkovať ďalších 5-8 rokov. Takzvaná udržateľnosť, to je parameter, ktorý Európska komisia vyžaduje pri svojich investíciách, vlastne by nás nútila tieto nezmysly integrovať s ďalšími systémami, viac ich drotovať do existujúcich systémov a tak ďalej. Povedali sme si, že budeme ale aj konštruktívni. Zaradili sme sa vlastne do mnohých pracovných skupín, štruktúr, ktoré neskôr popíšem, kde pomáhame vlastne kreovanie nových myšlienok, nových nápadov, pomáhame v zmenách legislatívy, štandardizácie a tak ďalej. Jano nám potom porozpráva aj o nejakých ďalších aplikáciách, ktoré sme povyvíjali, mnohé udelátka, ktoré budú pomáhať jednak podnikateľom, jednak tretiemu sektoru vyrábať nové aplikácie, čo bude zaujímavé pre developerov a tak ďalej. Pravda, že toto by nebolo možné bez toho, aby sme nedali dokopy nejakú silnú... No, jasné. Že vraj ma není počuť. Aha, jasné. Ďakujem. To, že môžeme fungovať vlastne na tom spôsobe profesionálnej organizácie, pravda, že znamená, že potrebujeme na to množstvo peňazí. A tá filozofia, ktorú sme dali na svetlo sveta, bola tá, že my sa naozaj chceme stať otvorenou organizáciou, ktorá vlastne bude zastupovať záujmy našich partnerov. Základná podmienka na vstup do Slovensko Digital je podpísanie nášho kódexu, ktorý vlastne je veľmi tvrdý, ktorý vlastne definuje štandardy podnikania, výtečku alebo všeobecne hospodárskej súťaže, zabraňovanie nekalým praktikám a tak ďalej. Naši členovia sa musia zúčastňovať kurzov, trénovať svojich zamestnancov, protikorupčnom správaní a tak ďalej. A túto skupinku, ktorú vidíte, naozaj za nami stoja sú naši členovia. To znamená, že oni vlastne sú naozaj spolumajitelia toho občianskeho združenia. Čiže kdokoľvek, kto si myslí, že to je partička nadšencov, alebo ako si to zvyknú nám hovoriť, čo sme to? Čo sme to nejaký
nejakí amatéri proste vitečku, tak za nami stoja naozaj profíci z týchto firiem, ktorí chodia na pravidelné stretnutia s nami, dávajú nám inšpirácie, pomáhajú nám v kreovaní myšlienok. A na spodku vidíte, je tam aj množstvo osôb, ktoré sa vlastne zapojili ako fyzické osoby do fungovania nášho občianskeho združenia a pomáhajú nám. Takže toto je báza, na základe ktorej môžeme robiť to, čo robíme. A vďaka tomu vlastne tento tím, ktorý tu vidíte, môže chodiť do práce do Slovensko Digital, robiť na veciach, ktoré robíme a dodávať prácu, ktorú dodávame. A za to teda som veľmi vďačný všetkým, ktorí jednak buď dobrovoľnícky alebo partnersky na tomto celom participujú. To, čo by som chcel v skratke povedať, málo kto to tu, si to vie vôbec predstaviť, čo je to informatizácia a aké sú za tým vlastne štruktúry, tak aby som veľmi skratke naznačil, že vlastne to, čo sa tu niekto snaží zahmlievať, že to sú nejaké komplikované eurofondové záležitosti, že Brusel nám tu tlačí komplikované štruktúry, tak ja vám ukážem, že vlastne je to presne naopak. Ak vzniká nejaká komplikácia, vzniká na strane nás, implementátorov tých projektov, na strane vlastne nejakých orgánov na Slovensku, ktoré uchopili nejakú myšlienku. Celé to vlastne funguje dneska na základe nejakého jedného dokumentu, ktorý sa volá Národná koncepcia informatizácie verejnej správy. Ku nej sa dopracoval rôznymi iteráciami od roku 2007 až do minulého roku, kedy sa prijala táto koncepcia, tak tieto dokumenty sa dávali dokopy a vznikla nejaká myšlienka. Počas tohto procesu sme aktívne vstupovali vlastne do tohoto dokumentu a vložili sme do toho mnoho hackov, ktoré vtedy si mnohí aktéri neuvedomili, aké budú mať dopady, ale tie zásahy do tohoto dokumentu spôsobili to, že vlastne ten proces sa otvoril. V minulosti bolo bežné, že niekto prišiel za nejakým lobbystom s jednostránkovým dokumentom, že on chce získať také a také množstvo europeňazí a dodá to cez nejaký systém, ktorý vlastne vytiahne tieto peniaze. A celé toto prebehlo niekde za zavretými dverami a ten projekt bol zrazu na svete a my sme všetci pozerali, že čo sa deje. V súčasnosti ten postup je o mnoho komplikovanejší a v mnohých momentoch je vlastne otvorený, čiže tie dokumenty sú voľne dostupné pre verejnosť, pre každého z vás a dá sa vlastne ako keby vstúpiť v určitých momentoch do toho procesu a tento proces sme práve my využili, alebo ja sa povedal, až takmer treťosektorovo zneužili na to, že ho aktívne meníme. Ďalšia štruktúra, a tu vlastne naznačujem to, že o čo ide vlastne Európskej únie. Európska únia nám nadiktovala, že vlastne týchto 11 bodov musíme nejakým spôsobom implementovať a na to nám dáva peniaze. V princípe nič viac, nič menej. Informatizácii sa týkajú tieto dva body, ktoré vidíte. Jeden je vlastne nejaké zlepšenie prístupu k informáciám a IKT. A druhý bod je posilnenie inštitucionálnych kapacít orgánov. Čiže tá jedenáska to je niečo, kde vlastne štát si môže za peniaze Európskej únie zmeniť procesy, povedať si, že ktoré vlastne úradnícke workflowy sú z dôb Marie Terézie, ktoré treba vlastne prerobiť, ktoré sa dajú nahradiť nejakými inými prístupmi. A ten druhý program slúži na to, aby sa vlastne zimplementovali takto navrhnuté zmeny. Tu je obrovská zmena oproti minulosti. Projekty, ako som hovoril, nemôžu prichádzať niekde z boku. Musí byť najprv na úrovni verejnej správy zabezpečená nejaká transformácia, vôbec dokumenty, na základe ktorej oni popíšu, ako sa chcú zmeniť. A až potom, keď tieto prejdú celým pripomienkovaným konaním a až nejakými schvaľovaniami, až potom je možné vôbec navrhovať nejaké riešenia, ktoré by vlastne toto celé naplnili. V praxi to vyzerá tak, že ministerstvo vnútra má na starosti projekt tzv. Efektívna verejná správa, ktorá transformuje tú verejnú správu a ministerstvo dopravy má na starosti tzv. Operačný projekt Integrovaná infraštruktúra, ktorý vlastne má implementovať jednotlivé projekty do praxe. Ak by sme sa pozreli, že kto vlastne tam nejakým spôsobom vystupuje v celom tomto procese, tak na vrchu vidíme, že je nejaká motivácia niečo zmeniť, ktorú môže priniesť nejaký občan, úradník, používateľ, konzultačka, lobista, niekto, čo chce niečo predať a tak ďalej. A toto smeruje buď znútra organizácie verejnej správy, alebo zvonku na tú organizáciu, ktorá vlastne definuje nejaké potreby. No a potom tu máme úrad podpredsedu vlády pre investície a informatizácie, ktorý zbieha proces, v rámci ktorého sa vlastne snaží postaviť nejaké koncepcie rozvoja informačných systémov. Následne z toho sa vyrábajú štúdie a na základe tých štúdií programy implementácie týchto štúdií a nakoniec nejaké projekty rozvoja informačných systémov. A toto sa implementuje do nejaké presne definovanej štruktúry ekosystému toho, ako by tie systémy mali fungovať. Čiže už by nemalo vznikať niečo také, že sa dodáva
nejaká stohová implementácia na jednom mieste pre nejaké jedno ministerstvo, ale máme tu mnohé zdieľané komponenty, ktoré by sa mali využívať a systémy by mali bežať vo vládnom cloude. Toto je taká idealistická predstava, ktorú sme si mysleli, že sa podarí naplniť. Realita je trošku iná. Je tu obrovská tendencia znova to stiahnuť do toho pôvodného setupu, znova implementovať projekty na úrovni nejakých ministerstiev alebo samotných inštitúcií a to je vlastne ten priestor, kde my sa snažíme fajtovať, aby sa toto vlastne nezopakovalo znova. Uvidíme, do akej miery to bude úspešné. V súčasnosti väčšina projektov, ktoré sa budú implementovať, sú v tej druhej fáze a to je vo fáze nejakých štúdií uskutočniteľnosti a na ne sa budú teraz vypisovať nejaké tendre, dodávky a tak ďalej v tomto roku. Čo sa týka Slovenska Digital, keby sme sa mali napasovať na tento priestor, tak my sa snažíme jednak spolupracovať s jednotlivými inštitúciami, ktoré vlastne majú potrebu mať nejaké systémy a pomáhame im mnohokrát na osobnej báze alebo tým, že prichádzajú na naše eventy s mnohými inšpiráciami, nápadmi alebo konzultáciami, ako vlastne by mohli postaviť svoje systémy. Zároveň dávame do behu nejaké frameworky, ako je napríklad nejaké časti koncepcií nákupu, kde vlastne sme vymysleli alebo presadili nejaké nástroje na to, akým spôsobom by mohli predtým, ako vypíšu verejné obstarávania, konzultovať s trhom, zistiť nejaké preferencie, zistiť, že existujú aj úplne iné systémy, ako im tlačia lobbysti, zistiť, že je možno, že nejaká služba úplne zbytočná a dá sa nakúpiť ako nejaká cloudová služba nejaké tretej strany a tak ďalej. A tak ďalej. No a čo sa týka úradu podpredsedu vlády pre informatizáciu, on vlastne organizuje mnoho pracovných skupín a mnoho štandardizačných nejakých konaní, v rámci ktorých máme svojich členov, ktorí tam chodia pravidelne, sa tam snažia vracať znova a znova tie myšlienky, ktoré vlastne sa odtiaľ, ja neviem, mnohokrát trh snaží vyhodiť ako otvorený kód a podobné bizarnosti, ktoré vlastne by veľmi kazili ten priestor, ktorý v minulosti umožnil zabetonovať nejakú firmu na 20 rokov do inštitúcií. Ku tomu celému sme sa rozhodli robiť takú síce konštruktívnu, ale zaškodníckú činnosť, projekt RedFlex, ktorý vlastne má za úlohu hodnotiť tieto jednotlivé body, v ktorých sa nachádza projekt od jeho vzniku, tej myšlienky až po samotné obstarávanie, implementáciu a prevádzku. K tomu sa ešte dostanem trošku ďalej. Tam sme vytvorili jednotnú metodiku, pomocou ktorej vieme vlastne ako keby porovnať tieto dokumenty a vôbec tento proces, ktorými tieto dokumenty sú realizované. A dáva nám to výstupy v podobe tzv. Červených vlajočiek, ktoré pre mnohých sú veľmi nepríjemné, keď tie projekty to dostanú, alebo pre mnohých je to inšpiratívne, skôr sa vyhnúť a pokúsiť sa vlastne tie projekty napísať takým spôsobom, aby boli dobre ohodnotené. Čiže vlastne podarilo sa nám dostať do pozície nejakej ratingovky slovenského e-governmentu, ktorá dáva nejakú spätnú väzbu tým verejným inštitúciám. No a potom tu máme jeden konštruktívny projekt úplne z boku, ktorý by vlastne vôbec nemal existovať v treťom sektore, ale bohužiaľ musí. A to je projekt Návody digitál, o ktorom bude bližšie hovoriť Jano. A to je projekt, ktorý ako keby uzatvára ten životný cyklus. Keď niekto nasadí projekt, keď niekto nasadí systém a používateľ nie je schopný pomocou dostupnej dokumentácie a dostupných prostriedkov toto nejako zvládnuť, alebo to svoje životné situácie ako podanie daňového priznania v súčasnosti nedokáže zabezpečiť svojimi silami, tak môže u nás nájsť niektoré návody, ktoré píšu skutoční ľudia. Čiže nie ten úradník, ktorý si povedal v nejakom čase, keď ešte nevie, ako ten systém bude bežať, ako bude vyzerať návod, alebo ako bude vyzerať dokumentácia. Je to naozaj písané na skutočných príbehoch ľudí, ktorí sa pokúsili vlastne použiť jednotlivé služby. A máme veľkú ambíciu postaviť vlastne na tejto platforme aj service desk, kde bude možné nahlasovať rôzne incidenty, problémy od samotnej legislatívy až po beh systémov s cieľom vlastne získať ako keby insight z tretieho sektoru a používateľov takým spôsobom, aby sme my vedeli tlačiť potom na prevádzkovateľov systémov alebo robiť ďalšie lepšie návody, aby sa ľudia vedeli vyhýbať
vyhýbať tomuto celému. Mali by tam byť použité nejaké prvky umelej inteligencie, ktoré budú vedieť rozoznať, že čo ten človek naozaj rieši, prípadne ho rovno hodiť na nejaké konkrétne návody, aby nemusel zadávať incidenty, ktoré už boli x-krát riešené, ale zároveň nám to bude dávať štatistiky o tom, že ktoré problémy teda naozaj ľudí tlačia. Hovorím, sme trošku nešťastný z toho, že toto musí robiť tretí sektor. Toto už dávno mal robiť štát. Už dávno štát mal robiť ratingy, prehľady fungovania ich systémov, používania služieb a tak ďalej. Ale povedali sme si, že skúsime niekoho možno, že nakopnúť a možno, že sa toto zásadne zmení. No a celý tento životný cyklus sme vlastne uzatvárali nejakou, alebo chceme uzatvárať nejakou hodnotiacou správou, ktorá podľa mňa bude veľmi nepríjemná pre mnohých. A chceli by sme každého pol roka vypustiť nejakú aktualizáciu tejto hodnotiacej správy e-governmentu, ktorá bude do veľkej hĺbky analyzovať stav. Ako je možné, že toto dokážeme robiť a sme istým spôsobom akceptovaní ako partner štátnej správy? Do značnej miery je to zabezpečené práve tým, že sme získali grant v rámci toho projektu operačný program Efektívna verejná správa, ktorý nám umožňuje prefinancovať mnohé z týchto aktivít, zamestnať profesionálov na ich činnosti. A týmto vlastne ďakujeme Európskej únii, že nám umožnili robiť túto prácu naplno a tak ďalej. No a projekt Redflex som už spomínal. Tam len veľmi skratke na domene Redflex Slovensko Digital si môžete pozrieť vlastne jednotlivé hodnotené projekty. Jedna z ambícií, ktorú som nespomínal, je aj to, že vlastne na jedno miesto koncentrujeme dokumenty ku každému projektu, ktoré sú publikované na x miestach. Čiže ak máte záujem o akýkoľvek projekt, alebo niečo sa vám nezdá a chcete si urobiť vlastnú investigatívu nad niečím, tak tá naša ambícia je urobiť ako keby vstupnú bránu pre toho, kto chce zistiť informácie o tom danom projekte. Čiže je tam množstvo informácií o každom z tých projektov, zdrojových liniek a tak ďalej. Čiže ak vás to bude zaujímať, kľudne sa na to pozrite. Takto nejako vyzerá to hodnotenie tých projektov. To je také naozaj veľmi zjednodušený pohľad na to. V rôznych kategóriách získava projekt rôzne množstvo hviezdičiek. A potom je tam nejaká detailná analýza, ktorá má mnoho strán, ktorá vychádza z tej našej metodiky, ktorá bude popisovať, ako sa pripravoval ten projekt, ako bol obstarávaný a ako bol prevádzkovaný a tak ďalej. Je tu ešte jeden taký paradox, ktorý je vidno, to je čisto akože politický slajd, kde je vidno presne, kedy odišiel pán Pellegrini z úradu, dokedy sa vlastne ešte celkom snažili, aby tie projekty mali určité parametre, odkedy odišiel a nastúpil tam nový vedúci, tým netvrdím, že to je jeho chyba, ale proste ten tlak politicky asi klesol. Tak a ešte sme aj bližšie k koncu operačného obdobia, tak sa to trošku spustilo a tie projekty naberajú stále viac a viac zlých hodnotení a majú horšie a horšie parametre. Takže toľko asi za mňa. Ďakujem. Raz. Ďakujem. Dobre, ja by som k tomu Redflex dodal, že treba si to predstaviť asi tak, tú metodiku, že my tam kadečo vyhodnocujeme, že ako v tom dokumente úžasnom 50-stránovom napríklad sú nastavené nejaké merateľné ukazovatele. Štandardne za opisu tam boli také vynikajúce meratele, napríklad, že koľko projektov sa implementuje, čiže dlho nič a potom jeden. Čiže to bol akože úspešný projekt, keď sa to podarilo implementovať. Nič o tom, že to bude niekto používať alebo nie. A ďalší taký fajnový merateľný ukazovateľ bol, že sprístupníme to 5 miliónom ľudí. To znamenalo, že to bolo prístupné cez internet. Čiže keď to zavesili na internet, tak ten projekt bol vlastne úspešný. Čiže nedá sa povedať prakticky, legálne, že tie projekty z opisu boli neúspešné, lebo splnili všetky parametre. Len to teda nikto nepoužíva, nejak to bolo divne nastavené. Ale teda akože pozrime sa na svetlejšiu budúcnosť, že čo sa chystá v EGOVE a ako sa to týka nás, možno programátorov, lebo ja som v Slovensko Digital zodpovedný za tú vývojársku časť, teda okrem tej zaškodníckej za tú vývojársku časť a komunitnú časť. A pozrime sa teda, že kam to smeruje a kam sa to my snažíme tlačiť. Tak jeden z tých konštruktívnych smerov, ktoré sa snažíme tlačiť, že aby sa nielen akože otváral ten proces, že sa bude dať zapojiť do tých projektov, ale aby sa to aj technicky otváralo. Čiže nejaké otvorené API. Čiže predstavte si, že
si poviete, že ja chcem urobiť lepšie stránky na Slovensko.sk, tak keby existovalo nejaké API, ktorým sa viete dostať na tie schránky, tak vám vlastne nič nebráni urobiť krajší frontend, rozumnejší a ten štát nech si tam má tie svoje schránky a vy môžete nad tým robiť, čo chcete. A my chceme, aby sa toto zaviedlo plošne a podarilo sa nám to do toho obrovského metadokumentu aj dostať, že vlastne je tam veľmi ambiciózny cieľ, že 99,9% APIčok, teda systémov, má byť otvorených a majú poskytovať API. A nebudete tomu veriť, ale Slovensko.sk, to Slovensko.sk, o ktorom sa hovorí, že to stalo miliardu eur, ale nestalo to až tak veľa, a stalo to iba nejakých 70 alebo tak nejak, tak toto API má. Že to je naozaj nadčasová vec, že to má normálne, no normálne, má to API a teda nám to trvalo asi pol roka, kým sme sa na to naintegrovali prvýkrát, lebo ten proces není taký štandardný, že prídete na GitHub, stiahnete si kľúč a idete, ale je to také, že teda pošlu vám taký zoznam dokumentov asi 70 stranových a je ich asi 10. To si máte všetko prečítať, potom je tam ešte jeden dokument, že čo si máte prečítať, keď ste si toto neprečítali a potom taký dokument, že keď ste si náhodou v tomto dokumente, keď ste si neprečítali, že túto to nájdete a musíte sa tam pingpongovať a potom s nimi robiť integráciu také, že musíte im XML-ka vytlačiť, že tak toto bude fungovať a celé to akože fajnovo zbehnete asi za pol roka, keď máte šťastie a ste to robíte to prvýkrát. Ale potom normálne viete sa naintegrovať na to API na Slovensko.sk. Čiže my máme jeden projekt GovBox, ktorý vlastne vám preposiela normálne zo schránky na Slovensko.sk do mailu tú správu. Nemusíte tú čítačku vôbec vyťahovať, normálne vám to dojde do mailu, otvoríte si to na mobile, hotovo, vybavené. Čiže toto funguje, lebo sú otvorené APIčka. No a chceme a tlačíme na to, aby sa tých APIčok proste otvárali všetky tie podstatné. Hej, že nie je nejaké hlúposti, ale všetky tie podstatné. A jedna z takých aktivít, ktorú sme teraz začali, je vlastne, sme sa pozreli na agendu bežnej firmy, ktorá každý mesiac musí poslať milión výkazov, kade tade, na finančnú správu, na sociálku, na všeobecnú zdravotnú a tak ďalej. Účtovničky by vám vedeli o tom rozprávať. A pritom tie informácie netreba proste kopírovať po tých portáloch na každom jednom to isté, ale úplne by stačilo, keby ten človek proste v tom ekonomickom, ten personálnom softveri klikol, že to chce proste podať a bolo by to hotové. Tak presne toto sa snažíme teraz urobiť, to je akože taký prvý krok, ktorý vidíme, že tieto API by sa mali otvoriť a vyzerá, že tie úrady sa tomu stavajú celkom pozitívne. Čiže toto je niečo, čo sa bude diať v najbližšej dobe a je to dobrá správa pre vývojárov, lebo budú môcť robiť tie aplikácie a budú môcť v kľude na nich zarábať. Nemusí to byť zadarmo. Ďalšia vec, ktorá sa chystá, je niečo, čo sa volá v štáte My Data. Neviem, či to funguje v komercii, ale v princípe to znamená, že občan bude vedieť, ako keby o sebe zistiť, čo ten štát o ňom eviduje a nebude to sprístupne len cez nejaké Slovensko.sk, kde si pozriete, že aké máte listy vlastníctva, čo vlastníte, aké vozidla, alebo je to prístupné zase cez nejaké API. Čiže budete vedieť tretej strane, Slovensko Digital, alebo neviem, SROčky.sk, alebo hoci čo, povoliť, aby sa pozrela, že čo o vás ten štát vie a treba za vás vyriešiť nejakú životnú situáciu. Zistiť, že sa vám zmenilo trvalé bydlisko, tak vám ponúkne, že tuto všade to treba nahlásiť a jedným klikom proste to niekde nahlási. Alebo takéto služby. Čiže toto sú dve veľké veci, ktoré okrem teda milióna iných, ktoré trápia i government, ale tieto sú také vývojárske, že toto keď sa otvorí, myslím si, že sa veľa vecí môže zmeniť a nemusíme čakať na štát, kým to vyrieši, ale vyrieši sa to vlastne úplne mimo na trhu. Dobre. Samozrejme, my sme si povedali, že čakať na štát nebudeme, lebo veď my sme programátori a môžeme začať hneď teraz. Tak sme začali robiť nejaké služby. Tento slide už tu 2 roky ukazujem, ale on sa tak postupne mení a pribúdajú tam veci, čiže tí bystri, čo to už videli, si tam všimli nejaké nové veci. Čiže máme tam asi 4 služby teraz. My sme ako prvú službu spravili to, že sme začali zhrňať štátne registre na jedno miesto a začali sme to poskytovať normálne, že si to celé môžete stiahnuť, je to normálne na torrentoch alebo kde, na Amazone. Celý dump, register právnických osôb, ten myslím máme iba my,
A my sme sa so štatistickým úradom dohodli, že oni tam teda dajú tú licenciu a nemusíme za to platiť. Oni boli radi, že to vlastne niekto urobil za nich, že to zverejňuje tie dáta. Normálne tam prídete, kliknete, stiahnete si 900 megový dump databázy a môžete si s tým robiť, čo chcete. Teda v rámci hraníc zákonných. Potom ďalšia vec, čo sme urobili, tak nad týmito dátami sme začali stavať služby. Jedna taká známa je, že Autoform, čiže vy, keď začnete do nejakého formuláru písať, že ja neviem, Slovensko Digital, tak my tam spájame asi 4 datasety a ono vám to dá ičo, dičo a všetky takéto smiešné veci. Používajú to fakturačné softvery, kadejaké interné systémy a takýto nejaké evidencie, ERPčka. A teraz asi týždeň dozadu sme potichu pustili jednu vec. Je to Slovensko.sk API. Je to normálne open source-ový komponent v Dockeri, ktorý keď si stiahnete a je k tomu akože kilometer tých dokumentov, ktoré musíte zaslať do NASESu, čo je sprevádzkovateľ Slovensko.sk, ale je to nové restové API, cez ktoré môžete podávať podania na Slovensko.sk. Čiže všetko, čo sa dá vybaviť cez Slovensko.sk, tým, že tam posielate nejaké podanie, tak cez toto, cez restové API tam viete poslať. Zadarmo, open source, berte, užívajte. Ďalšia vec, ktorú, čiže normálne na GitHub sú zdrojaky, môžete tam hľadať bugy. Ďalšia vec, ktorú spúšťame, je samozrejme aj API na schránky. Čiže normálne to funguje tak, že vy, keď chcete sa pripojiť na tie schránky, tak musíte zbehnúť celé to dvojmesačné kolečko, kým vám tam zbehnú všetky tie testy a kadejaké dokumenty. My sme si povedali, že to je veľmi komplikované, spravíme proxy API, čiže stačí, aby ten človek alebo ten koncový konzument nám dal oprávnenie, že vy môžete pozerať do tej našej schránky a my vám to cez jednoduché restové API vystavíme smerom von, samozrejme zabezpečené a môžete cez restové API sťahovať tie schránky, preberať tie správy, robiť si s tým, čo chcete. Hej? Čiže toto rovno môžete zobrať a v ideálnom scenári by to znamenalo to, že podpíšete niečo na Slovensko.sk, že nám dávate opravenenie a za 1-2 dní by ste mali byť normálne pripojení a môžete fungovať nad restovými API. Dobre. Čiže to je to, čo sa týka tej vývojárskej časti a teraz nejaké komunitné projekty, ktoré vznikajú nie u nás interne, ale tak nejak spoločne s vývojármi, ktorí cítia veľkú potrebu niečo nakodiť, tak teraz nedávno sme púšťali už štandardný projekt Voľby Digital, kde môžete vlastne ako keby zo pár klikmi požiadať o hlasovací preukaz. To není žiadna veľká veda, lebo my vlastne len ten papierový proces sme zjednodušili na nejakú jednoduchú apku. Tu sú nejaké štatistiky k tomu. Prvý deň nám to vyzdielalo zomri a tamto bystré oko si všimnete, že kedy bol asi ten posledný termín, kedy bolo možno požiadať. Čiže tam taký ten skok divný. Asi 30 000 ľudí to navštívilo, nejaká časť z toho samozrejme to nevyplnila, boli sa len pozrieť, že čo to tam je, že či to nie sú už tie voľby zo zahraničia náhodou, tie elektronické nie sú a chvála Bohu nie sú. A najnovší projekt, ktorý ideme spúšťať a on vlastne tak potichu v komunite, tí, čo chodia na náš Slack komunitný, tak vedia, lebo zase to nejako netajíme, ale je to projekt, ktorý bude asi najväčšia vec, čo pustíme tento rok a je to vlastne ako keby nejaká paralelná verzia k Slovensko.sk, že my sme začali brať tie životné situácie a začali sme robiť normálne návody, to-do listy. Hej? Čiže keď si pozriete, že ako chcete prepísať vozidlo, tak normálne sa tam prihlásite, máte tam nejaké úlohy a môžete si odškrtávať, že toto idem robiť. A samozrejme nechceme, aby to bol sprostý to-do list, ale vieme niektoré tie veci aj zjednodušovať. Hej? Že napríklad robíme teraz na tom, že založenie živnosti, ten formulár, keď si otvoríte na ministerstve vnútra, tak ten je zúfalo dlhý, lebo to je formulár na všetko, či zakladáte živnosť programátor, alebo či oznamujete živnosť pre SROčku, tak je to úplne rovnaký formulár a presne tak to aj vyzerá. Ale my ho vieme vygenerovať pre živnostníka veľmi jednoducho. A vieme ho dokonca, teda tí, čo dávali pozor a spoja si tie dve témy, ktoré som hovoril, že vieme robiť aj podania automaticky a vieme robiť aj to, čo tam treba poslať, tak už len tak málo chýba, aby sme túto stlačili gombík, že rovno to odtiaľ to chcem vybaviť a jediné, čo uvidíte, je to, že vám vyškočí ten škaredý
škaredý EID klient a spýta sa vás na bok, lebo tomu sa nedá vyhnúť, bohužiaľ. Teda pokým nezverejňa zdrojáky, potom už možno to aj to sa bude dať opraviť. A pokiaľ funguje. Čiže toto je asi taká vec, ktorá sa najbližšej dobe chystá spustiť. Rádovo v týždňoch to pôjde von v nejaké prvé životné situácie. Chcem zopakovať to, čo hovoril Gabo, že je veľký rozdiel, keď si pozeráte toto na Slovensko.sk a keď si to čítate u nás. Tak prvá vec, že u nás to písal človek, ktorý to naozaj si tým prešiel. Čiže nekončí to nejakou linkou, že tuto pokračujete, ale je to naozaj popísané, že čo vás tam aj čaká. Lebo väčšinou tá sranda začína, až keď sa prihlasíte na ten formulár a nebodaj niečo pošlete. Že tam väčšinou začínajú tie najväčšie srandy. Typický príklad je žiadosť o príspevok pri narodení dieťaťa, kde máte krásny formulár na ministerstve sociálnych vecí a rodiny, ktorý má asi 3 kroky. Dokonca sa vám predvyplní, že tam máte akože svoje meno vyplnené. Potom dokonca tam je taká vec, že keď tam dáte rodné číslo svojho dieťaťa, tak to vyplní pohlavie. Normálne, že úžasná vec. A potom posledný krok je taký, že už to teda máte, už to stačí podať, ale treba tu také 4 prílohy k tomu. A tá príloha je prvé, že toto musíte mať od lekára, čo asi nemáte po ruke. Druhé je taký ten formulárek, nejaké vyhlásenie o bydlisku, ktorý je asi 16-krát dlhší ako všetko, čo ste predtým videli. A to musíte do Wordovského dokumentu vyplniť. A potom ešte nejaké ďalšie 2 potvrdenia. Čiže celé sa to zabije, na to môžete zabudnúť, čo ste vyplnili. A pokračujete v tomto. Čiže takéto polena vám to hádže pod nohy, keď naozaj sa snažíte tej in-government používať. A vôbec sa teda nedivím ľuďom, ktorí si povedia, že na toto nemám nervy a idem na ten úrad, tam ešte tá úradnička poradí, že čo mám robiť. No ale my sme teda tí pionieri a trochu masochisti a snažíme sa to proste spraviť. Napríklad chalanisko u nás žiadal o materskú chalan EIDčkom, a dal to z pohodlia obývačky. Normálne, jak v reklame, to dal z pohodlia obývačky. Trvalo mu to 3 mesiace. Teda nesedel furt na tej onej 3 mesiace, ale teda dal to z pohodlia obývačky. Čiže ako sa zapojiť do tých komunitných akcií? My skúšame rôzne modely, že čo nám funguje, čo nám nefunguje, lebo samozrejme s dobrovoľníkmi je to ťažké. Nemôžeme vás zaúkolovať na 2 mesiace. Že teda dajte si dovolenku a poďte robiť pre nás zadarmo alebo za 5 korún. Ale sú veci, ktoré fungujú, napríklad voľby digitál fungujú, každé voľby úplne úžasne, proste na 2 dní sa tam proste vždycky nájde 10 ľudí, ktorí do toho frflú a aj 5 niečo urobí, ale proste funguje to a vždy z toho vypadne niečo celkom použiteľné. Najlepšie, ako sa zapojiť, je ísť na náš Slack, čiže dáte si Slack slovensko.digital. Tamto chvíľu bude štartovať na tom Heroku a potom si tam môžete poslať pozvánku sami. Alebo idete na platformu Slovensko Digital, čo je také fórum, kde sa toho deje strašne veľa. Pravdepodobne nebudete tomu veľa rozumieť, lebo sa tam hlavne tie legislatívne veci rozoberajú a projekty. Ale keď to chcete začať sledovať, že čo sa tam deje, tak je to fajn. Sem tam je tam aj nejaká sranda o blockchainových štúdiách štátnych alebo takéto veci. Keď dojdete na našu stránku Slovensko Digital, tak tam máme takýto rozcestník, že není to len pre ITčkarov, aj softoví ľudia, aj grafici si tam nájdu, proste každý pre seba si tam nájde. Pri tých návodoch máme ľudí, ktorí vlastne ITčko ani nevedia, ale vedia proste písať, alebo vedia si to skúsiť. Ten pohľad je tam práve že veľmi dobrý, takého lajka, lebo keď lajkovi ukážete, že má podpísať niečo EIDčkom, tak on nerozumie vlastne polovici toho, čo sa tam vypisuje, ten ditekovská sranda. Čiže dostávame sa úplne na záver, že ako teda prestať kradnúť tom štátnom IT, tak podľa nás sú vlastne 4 možnosti, ako to urobiť. Prvá je podporovať dobré veci a tlačiť akože na otváranie APIčok, procesov, transparentnosti. Druhý je nekonštruktívny, čiže zastavovať tie veci, ktoré smrdia, alebo vyzerajú divne, alebo veci komplikujú. Lebo máme tu projekty, ktoré sú dobré, máme tu projekty, ktoré sú také neutrálne, že keď sa urobia, no tak asi sa veľa nezmení, ale akože nebude to katastrofa. A potom tu máme projekty, ktoré aktívne škodia e-governmentu. Že naozaj, že oni tak
To je nejaký centrálny komponent, na ktorý sa všetci budú musieť zavesiť. Vieme, že tam ten dodávateľ bude najbližších 10 rokov rižovať a keď ten projekt prejde, tak to vlastne celé skomplikuje. Pozdravujeme ministerstvo vnútra so svojimi projektami. A potom máme ešte, samozrejme, mne najbližšia časť je, že kašlem na vás, urobíme si to po svojom a že urobiť z boku tie riešenia. Že pokiaľ tie kľúčové apička a dáta sú otvorené, nemusíme čakať na e-government, môžeme si to urobiť sami, sme ITčkári, vieme to urobiť. A potom samozrejme štvrtá možnosť je, keď sa vám do tohto nechce, tak nám dajte peniaze a my to spravíme. Čiže samozrejme to bol vtip, ale môžete to spraviť. Staňte sa našim členom a niečo vymyslíme. Toto je naša adresa, tam nájdete všetko, čo som tu dneska hovoril. Není to Slovensko.sk, už nám píšu ľudia na Slovensko Digital, že teda čo vám tam zase nefunguje a potom po pol hodine diskusie veľmi horúcej zistíme, že oni vlastne volali na Slovensko.sk a my zistujeme, že akú schránku, veď vy nie ste ani náš klient a že čo tu vy chcete. No, čiže takéto veci sa nám stavujú, čiže tuto to zdôrazňujem, že nie sme SK, sme Digital. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. K tomu poslednému, čo si hovoril, že dajte nám peniaze, my to urobíme, tak bola to jedna otázka, ktorá bola na slide stopená počas moderovania, ale ja by som aj tak zobral a odpovedal na ňu, že keby som chcel tiež peniaze od Soroša, že kde sa mám prihlásiť, prosím. A čo sa týka Sorošových peniazí, tak na to možno, že by som vám vedel odpovedať, ak sa chcete prihlásiť, tak na opensocietyfoundations.grants sa dá požiadať o granty a sú tam napríklad také veci ako slobodný prístup k informáciám, dezinformácie, potom také veci ako open access vo vede, takže ak vás toto úplne že úprimne zaujíma, tak sa prihláste tadiaľ, ale je to veľmi, veľmi také, že tam silná konkurencia, ak chcete získať taký nejaký grant, takže ak získate, tak ste frajari, ale pokiaľ im tak chalani nemajú peniaze od Soroša, a to, že odkiaľ ich majú, Natáneš, hej. A to, že odkiaľ majú, koľko majú, dokonca koľko zarábajú, tak by si myslím, že mali takéto veci aj vo výročných správach. Nie, že keď niekoho zaujíma financovanie, povedal by si niečo o financovaní? Môžem. Že, no, ako tieto sorošovské keci, to ma veľmi baví, lebo my sme taká partia, že my máme granty od aj americkej ambasády, myslím, čiže to je úplne že hotové, ale potom máme peniaze aj od Kaliňáka vlastne. Čiže nedáva to zmysel veľmi, že Kaliňák nám dáva peniaze, potom henty nám dávajú peniaze. Ale teda, aby bolo jasné, že to je taká veľmi skratka, že Sorošové peniaze, tie peniaze sa dávajú na granty, ktoré majú nejaký cieľ a proste každý jeden ten cieľ budeme obhájiť aj úplne normálny. Čiže máme také financie, čo sa týka financovania, máme myslím, že také tri piliere, alebo teda snažíme sa, jeden sú granty klasické, druhé sú členské lomeno dary, čiže naši členovia platia členské od nejakej malej výšky až po akože 10 000 eur. A potom máme to, čo ja zastrešujem vlastne v tom ekosystéme, máme normálne komerčné služby, čiže keď niekto používa tie naše veci na komerčnej báze, tak väčšinou chce aj nejakú rozumnú SLAčku, a my nemáme problém mu dať SLAčku, lebo veď staráme sa o to aj tie tak a dohodneme sa, že teda bude to za nejaký poplatok. Ale snažíme sa teda to robiť takým tým freemium modelom, že aby keď niekto to používa na bežné veci, tak alebo vybartrujeme to s nejakou dobrou nejakým OZ-kom, čo robí nejaké dobré prospešné veci, čiže s týmto nemáme nikdy problém. Ale v princípe teda tri veci. Granty, dary a financovanie z vlastných zdrojov. A čo ešte niečo? Ešte nás platí ESET, teda to je áno. Také populárne. Tak, keby náhodou teda aj pán Danko pozeral tento vstup, tak akože áno, aj toto platí ESET. Ale platí to teda na úrovni, jak ostatní členovia, čiže nadácia ESET. Není nejako výnimočný v tom postavení, ktoré tam máme. Soroš, ESET, Kaliňák, veselé. Áno. Dobre. Aké sú príklady krajín, ktoré by sa dali považovať za vzor v e-governmente? A ako sú ďaleko? Ja sledujem to zahraničie trochu, lebo veď akože v princípe takto začalo, že som sledoval zahraničie a potom som si hovoril, že to je nejaké divné, že prečo to tu nemáme aj my. Najďalej sa hovorí, že sú Estonci. Oni mali trochu výhodu v tom, že začínali na zelenej lúke, čiže si to mohli od začiatku postaviť celkom dobre. Druhá výhoda, ktorá sa povráva, ktorú mali, bolo to, že vlastne nemali eurofondy, čiže museli to spraviť lacno. A vtedy sa tlačí aj na kvalitu.
Čiže Estonci sú ďaleko a oni sú veľmi ďaleko, hlavne čo sa týka tých backendových integrácií, čiže také tie, že dojde vám predvyplnené daňové priznanie a vy len poviete, že OK, tak ja súhlasím a je to hotovo. Severské krajiny sú tiež veľmi ďaleko. Čo sa týka frontendových služieb a takých tých, že ako riadiť štátne projekty a ako by to malo vlastne agilne fungovať, tak tam asi Anglicko je veľmi ďaleko. V Amerike sa to rozbehlo vlastne, keď mali ten najväčší fuck-up z Obamacare, tak tam to bol vlastne e-health, myslím, že také niečo jak e-health u nás, myslím, že $1 miliardu ich to stálo, alebo tak nejak, a keď to spustili, tak to akože zúfalo, to vyfailovalo a to bol vlastne ten moment, že kedy si povedali, že teda musíme to začať robiť inak a vzniklo tam niečo podobné ako v UK. A potom také, že Singapur a arabské krajiny paradoxne sú celkom dobré. Teraz čítam, že veľmi rýchlo, myslím, že Argentína funguje. Argentína začala, neviem, kto sa tam dostal, ale tí idú úplne jak raketa, čiže oni teraz spravili len takú nejakú platformu na mobil, kde môžu zobrazovať digitálne vodičské preukazy, občianske a tak ďalej. A oni vlastne majú kopec potvrdení, ale už majú v tom mobile tú apku štátnu, už tam len pridávajú potvrdenia. Čiže to vedia robiť strašne rýchlo a nemusia proste šaškovať s papiermi. Čiže takto to vyriešili a kopec takýchto zaujímavých riešení existuje, ale asi tieto krajiny ja vnímam ako lídrov. Ďakujem. Ďalšia bola taká, ktorú už si načal, že ako môžem ako programátor pomôcť Slovensko Digital, to si už aj hovoril. A možno by si spomenul také veci, ako je či už platforma, alebo Slack, alebo také, že tu na čo sú ľudia, že ako sa môžu zapojiť, niektorí už vedia, niektorí nie. No, akože primárne najlepšie je dojsť na ten Slack Slovensko Digital, lebo vždy je to trochu iné, že niektorí sú viac dátoví ľudia, niektorí sú viac frontendisti, niektorí backendisti a podľa toho nájdeme nejakú robotu. Máme tam, alebo čo je komu bližšie, alebo máme tam aj takú investigatívnu robotu, čiže rýpať sa proste v centrálnom registri zmluv. To nie je úplne pre každého, ale niektorí sa v tom vidia a je to fajn. A niektorí sú chcú možno niečo s dátami robiť, niektorí sú čisto frontendáci, HTML, CSS-ka a takéto JavaScripty. Čiže teraz my najviac tlačíme na tie návody digital, čiže tam je najviac roboty. Ale je to Ruby, není to Python, ale tá syntax je skoro tak istá. Čiže my sme Ruby ľudia, ale akože nebránime sa iným týmto. Jano je Ruby. Tak. Dobre, ja som Ruby. Dobre. Kľud. Nebudeme žiadny flamevar začínať tuto. Čiže máme to urobené tak, že dá sa zapojiť čiste Python, čiste PHPčko, proste to je jedno. Nebodaj Java, alebo čo. Čiže nerobíme nejaké veľké bariéry, že v jakom jazyku programuješ, skôr je to o tom, že čo má byť tá úloha. Hej, a sú tam veľmi rôzne, čiže nedá sa to teraz vyklopiť, proste záleží od toho, keď niekto za mnou príde, že je datový analytik, tak mu nájdem robotu na datovú analytiku. A to boli také tie developersko-technicko, neviem, aké Gabo sú nejaké také, aj že keď niekto není, že vyslovene, že z tohto súdka, ale ak sa ešte by zapojiť. Tie entry pointy, no asi najlepšie je sledovať náš Facebook, teda ak nie ste na Slacku a tam sa vlastne občas objavia nejaké akcie, ako sú rôzne ideá, hackatóny, v rámci ktorých fakt sa môže zapojiť aj niekto, kto vlastne má myšlienku, ale nemá vlastne ten technologický background a pravidelne chodíme aj na pivo ako komunita, takže to si tam môžete odchytiť a zapojiť sa na takejto akcie, tam netreba vedieť programovať, tam máme pizzu a tak, takže tam si človek vie nájsť priestor, keď strávite s nami chvíľu času, tak myslím si, že áno. Vlastne, najlepší príklad tohto, že to funguje, sú tie voľby digital. Lebo tá história je taká, že vlastne došiel nejaký typek na naše fórum, na platformu a povedal, že žiadosť o hlasovací preukaz zo zahraničia, takú divnú tému tam vyrobil a on povedal, že ja už akože x rokov žijem v Anglicku a vždy chcem voliť, a furt proste dojdem na tú stránku toho ministerstva vnútra a oni tam vlastne veľmi jednoduchú vec napíšu proste na 14 až tvoriek a v princípe, čo tam je napísané v tých paragrafoch a v týchto veciach je, že napíšte e-mail svojej obci, že chcete hlasovací preukaz. Že to je celé. Hej, len oni to dokázali z nejakého dôvodu napísať na taký dlhý text, že keď to otvoríte, tak budete, no tak toto nerobím. Platili celú za normostranu, vieš, no. Čiže dopadlo to tak, že on to napísal na ten Facebook, teda na tú našu platformu, že on si to predstavuje, že by to proste takto fungovalo, jednoduchá apka, nakreslil to proste na papieri, potom to oskenoval a dal to tam. A zakončil to tým, že no ale vedia, to neviem naprogramovať, lebo ja nie som programátor a hneď sa tam proste
osviežilo 20 developerov, že jasné, poďme to robiť, lebo to boli vtedy parlamentné voľby, myslím, alebo prezidentské prvé boli. Čiže toto zafungovalo veľmi dobre. Čiže keď sa trafí téma, tak okamžite sa tam nájdú ľudia, čo sa do toho chcú trafiť. Potom je tam kopec tém, ktoré hneď zomrú, hej, že zase netreba zatvárať oči, že tam kopec proste blbých nápadov, väčšina, by som povedal, že blbých nápadov, vrátane blockchainu. Čiže, neviem, či ste si všimli, ale nemám moc rád blockchain. Čiže najlepšie sa ozvať na Slacku a tam už vybavíme niečo. A potom, tam sa toho teraz deje celkom veľa, že snažíme sa na tom Slacku, lebo tam to aj funguje, a všelijaké píva sa tam dohadujú a tak ďalej. Čiže to je celkom dobré, že to tam žije. Dobre. Ako sme na tom štátnom IT v porovnaní s podobnými krajinami, napríklad Česká republika? Čiže podobné krajiny, keď to porovnáš? Českou republikou to asi neviem úplne porovnať, lebo Čechy veľmi nesledujem. Tam akurát viem, že oni teraz pustili niečo, jak Slovensko.sk, tak oni pustili nejaký občan.cz alebo také niečo. A čo ma prekvapilo technologicky, tak oni to vlastne polovicu z toho bežia normálne v public cloude na Azure, čo je úplne neslýchaná vec u nás, že proste v public cloude neexistuje, to musí byť vo vládnom našom cloude, čo je divné. A vyzerá, že idú veľmi rýchlo, že naozaj tam pridávajú veci, zatiaľ čo my tu píšeme dokumenty, tak oni už proste urobili tretiu iteráciu, čiže toto je zaujímavé, že oni možno nie sú tak ďaleko, ale idú oveľa rýchlejšie. V niektorých funkciách sú vlastne ďalejšie dátové schránky, oni spustili o mnoho skorej a takisto aj to, čo my tu nás spomíname ako MyData, vôbec ten koncept, tak on vlastne principiálne je už tej architektúre, ktorú oni tam pred nejakými asi 10 rokmi nakreslili. Čiže vlastne fakt vy viete, kto pracuje s vašimi dátami a v akej agende, čo je vlastne o mnoho úplne iná situácia ako na Slovensku, kde kdokoľvek si vás môže lustrovať, čo ako NAKU a podobne a vlastne vy sa nikdy nedozviete, že tie dáta niekto zneužil. Takže to sa v Čechách viac menej ani nemôže stať. Takže Čechy istým spôsobom sú naozaj o mnoho ďalej a v mnohých službách teda aj máme lepšie riešenie. Toto je otázka na Jana, ale by som povedal, že sa hodí na dvoch. Že dá nejaké kreatívne príklady Open API, okrem takých, ktoré už niekde existujú a nejaké, o ktorých tajne snívaš. Open API. Aha. No akože ja vidím Open API ako jednu časť, že mňa zaujímajú platformy. Ano. Čiže také tie veci, ktoré umožnia vlastne, aby sa používali aj mimo štátu. Čiže typicky, vec, ktorá mala podľa mňa, že okamžite existovať, je to nešťastné EID, že tá kartička sa mala proste používať všade. To malo byť otvorené, mala sa používať, proste dojdete niekam, pipnete a nebudete mať 14 kartičiek. V Brne to napríklad vyriešili tak, že povedali, že raz spárujete svoju platobnú kartu, s vami to spárujú a potom už beháte normálne s platobnou kartou a pip v tomto v autobuse a je to vlastne nejaké EID vaše. Hej, čiže to je úplne jednoduché riešenie, že takéto veci mňa zaujímajú. To, čo bolo v tej Argentíne spravili s tou štátnou apkou na tie vodičské preukazy digitálne, to sa mi celkom páči, lebo to tiež otvára nové možnosti. Myslím si, že MyData otvorí strašne veľa možností, ale akože u nás by mi stačilo, keby sme mobilné ID dotiahli do takého stavu, že by bolo otvorené. To by si tiež viem predstaviť, že to veľa akože use case-ov vyrieši aj mimo štátu. Lebo ja si myslím, že úloha štátu není proste vyrábať štátne aplikácie, ale že oni majú robiť tie platformy. Keď sa predstavíme do fyzického sveta, tak štát postaví diaľnicu nie na to, aby tam chodili štátne kamióny, alebo tam chodili proste všetky auta, že to nemá robiť. On má postaviť to, aby to fungovalo, tie cesty. A on tu má postavať tú infraštruktúru. A v tom ITčku by to malo fungovať podľa mňa rovnako, že on postaví infraštruktúru, ktorú budú využívať na rôzne use case proste všetci. A to sa deje podľa mňa zatiaľ veľmi málo. Jeden z takých príkladov je to Slovensko.sk, kde je to taká znúdzecnosť, že tú elektronickú komunikáciu, naozaj, že sú tu firmy, ktoré majú proste, že tisíce správ denne v tej schránke na Slovensko.sk. Denne. Hej? Si predstavte, že tam chodíte a budete denne tam v tom divnom rozhraní a šachovať tam s tým EIDčkom, to sa nedá. Hej? Čiže to musíte mať integráciu. A toto je podľa mňa cesta, ako automatizovať procesy a ITčko má byť o nepeknom GUI, ale proste zjednodušovaní veci pre občana. Čiže toto si myslím, že je taká asi najväčšia výzva stavať tie platformy, ktoré sú. Je to vlastne tiež platforma, ale to, čo sa tu vlastne na nás hrnie a kopec peňazí tam bude vyvalených, to je tá téma IoT
a inteligentné smart cities a podobne. A teraz ja si myslím, že nás čaká obrovský fight rôznych komerčných platformiem, ktoré sa budú snažiť navoziť do samospráv a tlačiť tam proste vlastné štandardy a tak ďalej. A tu si myslím, že by bolo ideálne, keby sa podarilo vlastne postaviť na úrovni Slovenska nejakú strešnú organizáciu, ktorá si povie, že kľudne si sem vozte senzory, ale musíte sa zapojiť proste do tejto platformy, kde vlastne sa budú sypať všetky tie dáta a tieto by mali byť verejne dostupné podľa mňa pre každého. Každý jeden by si mal vedieť pozrieť, že aká je, ja neviem, priepustnosť na račku, alebo aká je teplota, ja neviem, vo vajnoroch a tak ďalej. Vlastne stavať aplikácie, ktoré budú mať obrovskú pridanú hodnotu pre všetkých z nás, ktoré fakt ten štát nedokáže naplánovať. Fakt, že predchádza tomu, že sa to rozpadne na milión implementácií a spálených peňazí. Takže no, takých oblastí je viacej, ale to IoT akože to momentálne rezonuje a fakt to zaváňa veľkým prúserom. Otázok je ešte veľké množstvo a budeme to teraz musieť seknúť, teraz trošku sme aj tak natiahli, keďže nám beží program na viacerých miestach paralelne, tak ja sa vám poďakujem veľmi pekne za to, že ste prišli. Ďakujem.